Čaute, teraz si ukážem, ako sa robí vo fotogalérii v Joomla 5. Takže otvoríme si ovládací panel, keď sa prihlásime do administrátora, dáme si komponenty, dáme si Emerge Galéria, dáme si tento riadok, vytvoríme si kategórie, tu máte dolu kategórie, dáme si novú, v prvom rade musíte natvoriť, dáme si hlavnú fotogaléria, dáme si ju uložiť ako a zavrieť. Máme hlavnú fotogalériu a teraz si dáme napríklad podkategórie do fotogalérie, tak si dáme napríklad rok 2023 a tu si prepneme do fotogalérie. Takže fotogaléria bude nadradená a toto bude podkategória. Dáme si uložiť a teraz si dáme zase novú a dáme si rok 2024. Dáme si zase nadradenú fotogalériu, uložiť a zavrieť. Máme fotogalériu kategórie vytvorené. Prechádzame na obrázky, takže dostaneme sa sem, dáme si manažer a teraz si vytvárame fotky, do ktorých budeme tu, do tohto druhého riadku dáme nejaký názov, slov 1, tuto dáme do slovenského názvu, to isté skopírujeme, názov 1, ja tu chcete popis, tak dávate popis, píšete CMK, kde je Slovensko. Tuto si dáte, že to chcete publikovať, prekliknete a tu si zadelíte, do ktorej fotogalérie máte. To je napríklad to, že keď idete napríklad nejaké fotky nafotíte a viete, že do toho roku to chcete dať, tak si nájdem ten rok 2023 a to je celé. Tú kategóriu musíte mu zadeliť a dáte mu len uložiť a zavrieť. Teraz sa vám vytvorila fotogaléria, teraz ideme nahrávať fotky. Nahrávajú sa fotky touto šípkou, čo ide nahor, kliknete na to, tu si dáte vybrať, nájdete si fotky, obrázky, neviem, či tu také nájdeme, dobre, tak sme našli akési obrázky, tak to ich označíte všetky, ľavou myšou, dáte otvoriť, chvíľočku počkáte, už sa vám nahrávajú tie fotky a dáte si len close. Teraz tie fotky už máte tu nahraté, tu si kliknite na túto vedľa a tie fotky máte tam nahraté. Dáte zavrieť, keď chcete upraviť tie fotky, môžete si upravovať ich. Tu si môžete kliknúť, ktorá fotka má byť prvá, aby vždycky túto zelenú ukázalo, dáte zavrieť, pozrite sa do fotogalérie. Áno, nám to ukázalo zle, musíme sa premiestniť do menu, fotogaléria, do fotogalérie uložiť a zavrieť. Fotogaléria už sa nám ukázalo, fotky sa vám ukážu iba vtedy, ten rok sa vám ukáže, alebo oni, ktorý máte. A teraz si rozkliknem v rok 2023, máte tam názov tej akcie, fotky sa vám už ukážu priamo na ten rok. Takže toto je v roku, to je 1. Zase prejdete do fotogalérie, manažer, dáte si zase novú, máme novú akciu, tak dáme tej akcii názov 2. Stačí vám len tieto dva slovenský. Tuto dať publish, teraz mu pridelím kategóriu rok 2024, napríklad dám uložiť a zavrieť, tým pádom nahrám ďalšie fotky, vyberem, zase nahrám fotky, dám otvoriť, chvíľočku počkáte, fotky sa vám nahrajú, dáte close, vrátite sa späť, kliknete na fotogalériu a máte rok 2024. A máte tú akciu, toto bude názov tej akcie,
a tu sa vám budú všetky akcie ukladať v tom roku 2024, ktoré ste mali. Kliknete na ten názov a fotky máte uložené priamo tu. Keby ste chceli odstrániť fotky, kliknete na toto, kliknete napríklad na určité fotky, dáte len vymazať, dáte áno a fotky zmizli, rok 2024 vám tým pádom zmizol, ukáže sa vám rok len 2023. Fotky, keď nebudú v tej kategórii zverejnené, takže nebudú ukázané. Tu keby ste chceli urobiť si popis, takže to sa vrátite a môžete sa mrkať, je toto SK, tu môžete niečo napísať, dáte uložiť, dám si fotogaléria, rok 2023 a už ten popis mám tu napísaný a ja aj tu ten popis napísaný, hej. Tu hore máte popis tej akcie, ktorá bola a máte tam názov, dátum, kedy ste to zverejnili a ten popis je tu, čo by ste chceli napísať nejaký obsah ku tej akcii. To je asi všetko ku tej fotogalérie, takto sa vyrábajú. Fotky sa vkladajú do fotogalérie. Takže prvú si vytvoríte fotogalériu názov a potom si pridávate napríklad roky a do rokov si pridávate tie akcie, ktoré by ste chceli upraviť. Ďakujem za pozornosť.